Vítam vás pri ďalšom kodovacom súboji na stránke CodeFights. V rámci série programujeme s Yetim. V časti prieskum vodstva nás čaká level sú podobné. Dve polia sa nazývajú podobné, ak môžeme dostať jedno pole z druhého pola tak, že v jednom z týchto polí prehodíme maximálne jeden pár prvkov. Napríklad tieto polia sú podobné, pretože nemusíme prehadzovať ani jeden pár prvkov. Vtedy vraciame pravdu. Tieto dve polia sú tiež podobné, pretože stačí prehodiť v poli B túto dvojicu prvkov a dostaneme 1, 2, 3. Takže pole B bude obsahovať rovnaké prvky ako pole A. Tieto dve polia nie sú podobné, pretože nedostaneme z pola B pole A prehodením jednej dvojice prvkov. Pozrieme si na obmedzenia. Tie polia môžu mať až 100 000 prvkov a obidve polia sú rovnakej dĺžky. Budeme to robiť tak, že budeme porovnávať tie polia po jednotlivých prvkoch a podľa toho, na koľko nezhod a na aké nezhody natrafíme, budeme vedieť, či tie polia sú podobné alebo nie. Polia budú podobné, ako sme videli vtedy, keď budú obsahovať rovnaké prvky, alebo keď z jedného pola môžeme dostať druhé pole pri dvoch nezhodách. To sa dá vtedy, keď prvky v tom poli si navzájom zodpovedajú do kríža. Keby sme napísali to pole B tu pod pole A, tak tu máme tie dve nezhody a tento prvok z pola A zodpovedá tomuto prvku z pola B a aj tento prvok zodpovedá prvku z pola B. Do kríža si zodpovedajú. Keď sme to označili indexmi I a J, tak prvok z pola A s indexom I zodpovedá prvku z pola B s indexom J, takže platí toto, že sú rovnaké a platí aj, že prvok A s indexom J zodpovedá prvku z pola B s indexom I. Toto budeme musieť preskúmať. A budeme to robiť tak, že si vytvoríme pole nezhod. Toto pole bude obsahovať indexy, na ktorých sa tie polia líšia. Takže nazveme to pole nezhody. Na začiatku to pole bude prázdne. Budeme prechádzať polom A v cykle. I bude menšie ako dĺžka toho pola A a budeme ten index zvyšovať o 1. Budeme porovnávať tie príslušné prvky. Takže ak zistíme, že tie prvky sú rôzne, tak potom sa budeme rozhodovať na základe tej dĺžky pola nezhody. Ak dĺžka toho pola nezhody bude väčšia ako 1, čiže 2 a viacej, tak už vieme, že po ďalšej nerovnosti by počet prvkov tohto pola narastol na 3. Takéto polia už nemôžu byť podobné, takže vrátime false. Ak toto neplatí, tak musíme skúmať ďalej. Ďalej môže platiť, že dĺžka toho pola je 0. Podmienka musí byť v zátvorke. Ak dĺžka toho pola nezhody sa rovná 0, tak sme našli ešte len prvú nezhodu, tak vložíme do toho pola nezhody
pomocou metódy push ten index, na ktorom došlo k tej nezhode. Je ešte jedna možnosť, ak dĺžka toho pola bude presne 1, takže mohli by sme to dávať aj cez else if, takže tu dáme else if, aby program nemusel stále prechádzať všetkými tromi možnosťami. Sice ak by nastala táto prvá možnosť, tak sa vracia ani false, ale môžeme to nejak tak inak. To znamená, že dĺžka toho pola musí byť 1, tak musíme preskúmať, či nastala tá zhoda do kríža. Musíme teda získať index z toho pola nezhody. Ten index môžeme označiť ja, takže ja sa rovná nezhody 0. prvok. Alebo keby sme chceli, mohli by sme napísať aj takto. Pomocou deštrukcie. Získame prvý prvok z toho pola. Prvok s indexom 0. Keď toto platí, tak ideme porovnať. Ak AI sa nebude rovnať prvku z pola B s indexom ja, alebo prvok s indexom ja sa nebude rovnať prvku s indexom i, tak v poli nezhody by sme už mali dva indexy a neplatí krížová zhoda, tak vtedy môžeme vrátiť false. Je zbytočné pokračovať ďalej. Ak sa tieto dvojice prvkov z pola A a z pola B navzájom rovnajú, tak musíme vložiť ten index do pola nezhody. Pretože sa môže stať ešte, že nastane nezhoda aj pri nejakom vyššom indexe. Nemôžeme určiť, že už tieto polia sú podobné. No a keď nenastane žiadny return false, tak potom musíme prehlásiť, že tie polia sú podobné. Ten cyklus skončí na tejto zátvorke, tak tu môžem dať return pravda. Skúsime, či to funguje. Nefunguje nám to. Skúsim, či nie je chyba náhodou v tomto zápise, ale myslím, že ten zápis by mal byť v poriadku. Áno. Chyba nebola v tom. Tak vytvoríme si pole nezhod. Prechádzame tým polom A. Ak natrafíme na prvok z pola A, ktorý sa nerovná prvku z pola B, tak si zistíme, aká je dĺžka toho pola nezhod. Ak je väčšia ako 1, to znamená minimálne 2. Ďalšou nezhodnou by pribudla tretia nezhoda, takže je jasné, že tie pola nie sú podobné. Potom si zistíme, či náhodou dĺžka toho pola nezhodne je 0. Ak bude, tedy do toho pola vložíme index i, kde nastala nezhoda. No a sem sa ten program dostane iba vtedy, keď počet nezhod bude 1. Tak získam si prístup k tomu indexu a idem to porovnávať. Ak nenastala tá krížová zhoda, a tu mám chybu. Nerovnajú sa. Takže ak nenastala tá krížová zhoda, tak viem, že musím vrátiť false. No a ak tá krížová zhoda platí, tak do toho pola nezhody pridám nový index. Pretože sa ešte môže stať, že pri ďalšom porovnávaní natrafím na dva prvky z pola A a z pola B, ktoré sa nerovnajú. No a vtedy vrátim false. Inak, ak nevrátim false ani na tomto mieste, ani na tomto, tak vrátim true. Skúsim to teraz. No a vrátim tam aj späť ten zápis. Deštrukčný zápis.
funguje aj to, tak skúsim submit. Všetko v poriadku. V mojom okolí nie je riešiteľ, ktorý použil JavaScript, tak idem do prvej desiatky. A tu máme JavaScript na 4. mieste. Je to Kanaďan. Ako vždy si to jeho riešenie skopírujeme a vložíme ho miesto nášho riešenia. Skôr ako začneme skúmať toto kanadské riešenie, spustíme testy. Testy sú v poriadku, aspoň tie, čo nie sú uzamknuté. Teraz skúsime toto riešenie odoslať. No a čaká nás veľké prekvapenie. Riešenie, ktoré má najviac hlasov, nie je v poriadku. Ako zistíme prečo? Pomocou vlastných testov. Ale najskôr si popíšeme to riešenie. My sme použili v našom riešení pole. My sme si ukázali indexy prvkov, ktoré sa nezhodovali v tých poliach A a B. Tento Kanaďan si vytvoril obyčajnú priemennú, do ktorej si ukladá iba počet nezhod. Potom pomocou cyklu for in prechádza indexmi toho prvého pola a zisťuje, či sa prvok v poli A na zadanom indexe i nachádza aj v poli B pomocou metódy index of. Ak táto metóda vráti minus jednotku, tak to znamená, že ten prvok sa v poli B nenachádza, no a potom nie je možné, aby tie polia boli podobné, takže vtedy hneď vracia false. Ukážeme si ešte tú metódu index of. Majme, dáme tomu pole A, ktoré bude obsahovať prvky 1, 1 a 2. No ako zistíme, či sa v tomto poli A nachádza prvok 2 a ako zistíme jeho index? Zistíme to nasledovne. Použijeme metódu index of, kde zadáme prvok, ktorý hľadáme. Hľadáme prvok 2, chceme vidieť jeho index. Výsledok je 3, čo je v poriadku. 0, 1, 2, 3. Dvojka má index 3. Keby sme v tom poli hľadali nejaký prvok, ktorý tam nie je, napríklad 5, tak máme výsledok minus 1. No a tento fakt využíva to kanadské riešenie. Takže zatiaľ v poriadku. Ak prvok v poli B s indexom i je rôzny od prvku v poli A s rovnakým indexom, tak vtedy zvýšime to počítadlo. No a potom, ak to číslo bude deliteľné dvomi, to znamená, ak bude párne a zároveň to číslo bude menšie ako 3, čiže do úvahy pripadajú iba výsledky 0 a 2, tak vtedy vráti pravdu. Lenže toto riešenie zabúda na jeden fakt. Ak aj dostaneme, že počet tých rôzností je 2, ešte to vôbec neznamená, že tie polia musia byť podobné. Napríklad vytvoríme si pole, ktoré bude obsahovať prvky 1, 1, 1, 2. To bude pole A. Druhé pole bude obsahovať prvky 1, 2, 2, 2. Aký by mal byť výsledok? Keby sme chceli tie prvky zmeniť do toho kríža, ako to robievame, tak vidíme, že prvky do kríža nie sú rovnaké. Takže odpoveď by mala byť false. Uložíme, pustíme ten náš test a vidíme, že to kanadské riešenie dáva výsledok pravdu. Prečo? Pretože začína na tomto prvku. Prvok 1 sa nájde aj v poli B. Takže toto sa preskočí. Tie prvky sú rovnaké, takže R sa nezvyšuje. Ideme na ďalší prvok. Jednotka sa nachádza v B, prvky sú rôzne.
To znamená, R sa zvýši na 1. R bude jednotka. Ideme na ďalší prvok. Jednotka je rôzna od dvojky. Takže zväčšíme tú hodnotu v R na dvojku. Dvojka sa nachádza samozrejme aj v poli B. Prvky sú rovnaké, nič sa nemení. Takže v R máme 2. No a toto riešenie nám vracia pri dvojke vždy pravdu. No ale ako vidíme, to nie je správny prístup. Ak dostaneme počet nezhôd 2, tak ešte záleží na tom, či sa tie prvky rovnajú do kríža. Či sa tento prvok rovná tomuto a či sa tento prvok rovná tomuto. No a to, ako vidíme, nie je pravda. Takže zaujímavá situácia, s ktorou som vôbec nepočítal. Riešenie s najväčším počtom hlasov je nesprávne. Ale aspoň sme sa naučili, ako vytvárať vlastné testy.